A súcitiš aj s tými takmer 10 trénermi, ktorí už prišli o prácu. Smiali sme sa, že nie 2 polčasy, ale 4 štvrtiny ako v basketbale. A najnovšie klebety hovoria, že by tú nemeckú repre mal prevziať Jurgen Klopp. A čo predviedli Sané a Musiala bez formy, tak to bol veľký faul. Len čo vypadne tým, hneď tréner skončí. A vy ste ho videli za posledné 2 roky sa usmiať niekedy, alebo povedať niečo veselé, vtipné a nie. Takže Vo viacerých regiónoch tí deti už nemajú čo iné robiť, ako sa venovať iba tomu futbalu. Keď hrajú s africkým tímom o 3 uteráky viac. Videli sme, čo sa stalo na africkom šampionáte národov. Za mňa Švédi neboli to práve meritko. Ja som to už spomínal, že ja som mal voči ním výkonnostnú averziu, odkedy som videl finále play-off proti Poľsku. Ale už som tu bol v tomto podcaste. Viete, ako typujem. majstrovstvá sveta pokračujú aj na Jojke, aj na Jojplay, ale hlavne v našich srdciach, pretože nás to baví a to je skvelé. Sledujete a počúvate epizódu číslo 280, samozrejme zadarmo, ako vždy, pre všetkých futbalových fanúšikov. A dnes sú mojimi hostiami kolegovia, ktorí dobre komentujú, ale či vedia tipovať, zistíme o chvíľočku. Martin Kozinka, vítaj medzi nami, ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. A Mišo Maťašovský, čaves. Čauko. No tak Kozinka a Cap, to by nám celkom akože mohlo ladiť, nie? Takýto futbalový zverinec. Martin, čo? Skvelé duo. Hej, dobre. Na začiatok výborné. Dobre, len ty si sa takto nezladil s nami, aby som teda ťa podpichol, ale teba chváli, Mišo. Pekný španielský dres. Takmer, tesne vedľa. Zadanie dramaturgie bolo jasné, ale urobím si trošku alibi na začiatok a poviem, že ja nie som fanúšikom Anglicka, aby sa to potom pri tom komentovaní tým divákom nezdalo. Dal si mi jasný pokyn, ja som ho spomenul. Aby sme sa tak futbalovo zladili, dobre. Ale ja sa musím obhájiť, keďže ja tú tematiku držím. Ja mám na sebe schválne čierne tričko, keďže súcitím s nemeckým futbalovým tímom, ktorý som pasoval do úlohy favorita na tomto šampionáte, ale vypadol 16 finále, no a teraz takto budem vyzerať. A súcitiš aj s tými takmer 10 trénermi, ktorí už prišli o prácu. Áno, aj o tom sa budeme rozprávať. Tak je najväčšie prekvapenie, ak hovoríme o tom negatívnom význame, vypadnutie Nemecka podľa teba? Za mňa určite. Keď som pozeral aj tie dvojice, tak v tom rovnakom mne aj vypadnutie Holandska s Marokom, ale Nemecko, Paraguaj to asi čakal iba málo kto a ja ako priaznivec, ako fanúšik nemeckého futbalu to vo mne teda zanechalo takú čiernu dieru a čierne tričko, ktoré to vystihuje. Áno, dobre, aj to si rozoberieme. Chlapci, tak komu je lepšie v týchto horúčavách, ako vám, podpichnem, komentátorom o 3 ráno v chladnej, klimatizovanej, tmavej miestnosti? Čo? Ako to prežívate zatiaľ? Ako zvládzete ešte? Je toho veľa na vás? Lebo ste takí nevyspatí po dnešnej noci, čo? Akože je toho dosť, keďže sa to netýka iba televíznych zápasov. My vyrábame vlastne všetky stretnutia aj pre platformu Jojplay, takže vlastne vyrábame každý jeden deň, každú jednu noc a nazbiera sa to, ale zase na druhej strane, keď to človeka baví, venuje sa tomu prakticky celý život a vieme si to nakombinovať tak, aby sa striedali tie neskoré nočné časy s tými skoršími, tak je šanca si aj oddychnúť. Aby sme začali dresmi, lebo to je to, čo my fanúškovia máme radi, poprosíme hneď aj prvú ukážku. Ja sa chcem len takto na diaľku poďakovať, lebo skončila nám veľká súťaž o 10 dresov, ktoré sme teda mali a boli to všetko veľké hviezdy svetového futbalu. Ak by ste vy si mohli vybrať, ja vám len poviem, aké legendy sme mali v ponuke, že čo by ste si chlapci vybrali vy. Hrali sme o dresy Mbappé, Zidane, Lahm, Ronaldo, Neymar, Van Basten, Messi, James Rodriguez, Iniesta, Buffon. Čo by ste si vybrali? Buffon. Hej? Jednoznačne. Ja by som nešiel podľa toho mena, ja by som išiel podľa štýlu, ktorý by sa mi hodil k oblečeniu. Taký ten biely Filip Lahm, nie že by bol Nemec, ale takéto biele, neutrálne, také retro štýl by som zladil. Najpredávanejší dres, viete, ktorý je momentálne v Amerike a v Mexiku a v Kanade? Ktorý sa najviac predáva, je najviac populárnejší? To by ste boli ako neverili, ale je to Mexiko, si predstavte. Viac ako 1 milión dresov sa už predalo. Tak neviem, budú mexické dresy aj víťazné? Po tom, čo sme videli na Azteckom štadióne v tom zápase, ktorý odohrali s Ekvádorom,
Myslím, že tam vychádza postupnosť, že víťaz toho zápasu Anglicko-Demokratická republika Kongo. A keď sa pozriem, čo na tom aztéckom štadióne vystrájajú mexickí futbalisti, no pán Boh ochraňuje Angličanov, ak teda postúpia vôbec, keďže ich nečaká nič jednoduché. Ja si nemyslím, že je to ašpirát na víťazstvo. Zároveň im pomohlo to, že ten ich predošlý super nepristúpil k tomu stretnutiu úplne výkonnostne ideálne. Ale no presne ako si povedal, ak by to teda boli Angličania podľa papierových predpokladov, tak budú mať čo robiť. Mexiko plný počet bodov a zatiaľ 0 inkasovaných gólov plus domáce zázemie a domáca eufória, takže Mexiko by som neodpisoval. Chlapci, z tých všetkých noviniek, ktoré nám tento šampionát priniesol, typu hydration break, alebo zakrývanie si úst, alebo nejaké iné. S čím máte vy taký najväčší problém? Čo si vy ako komentátori ste si nevedeli zvyknúť, alebo naopak to chválite a hovoríte, toto sú dobré zmeny? Zatiaľ práve, že mne sa páči, my sme mali aj teraz ten prípad zápasa medzi Mexikom a Ekvádorom, keď si Piero Hincapié zakryl ústa, čo samozrejme podľa tých nových pravidiel robiť nemôže. A neviem, mne sa to pozdáva asi ako správne pravidlo, keďže to, čo sa stalo v Lige majstrov medzi Messim a hráčom Benfiky, Viniciusom a hráčom Benfiky, tak strašne veľký backlash a nikto nevedel, kto mal pravdu, ktorá strana. Proste teraz sa to vyriešilo týmto spôsobom a hlavne ja som si na tomto šampionáte všimol, že nezdržuje sa. Proste aj v závere tým, ktorý vyhráva, on nezdržiava proste, lebo je si vedomý, že ten hráč by musel opustiť ten trávnik a tie zápasy sú svižné, sú dynamické a to ma baví. Ja s tým hydration break osobne nemám až taký problém. Mne to celkom pocitovo aj zrýchli ten priebeh toho poločasu, že mi to je celkom zbehne. Čo je možno trošku škoda, je pravdou to, že fakt častejšie sa stane, že to trošku zabije tempo toho zápasu, ako by mu malo pomôcť. Ale to už je na tréneroch a na hráčoch, ako k tomu následne pristúpia. A čo sa týka toho zakrývania úst, ja som fanúšikom tej červenej karty. Mne sa to páči, pretože na jednej strane viacerí hovoria, že sa im nepáči to oceňovanie bonzáctva, ale zase na druhej strane poprvé pravidla sú zdané jasné a zároveň ak nám nevadí to vlastné bonzáctvo, keď hráč preniká do 16, cíti jemný kontakt a je ochotný sa dokotúľať až na druhý kontinent, prečo by nemohol niekto ukázať, že proste mu niečo povedal so zakrytými ústami? K tým prestávkam taká faktická vec, pretože tá prvá 15 minútovka a 22 minútovka, dajme tomu, tá prvá časť, je taká akože rozbehová častokrát, ale už odborníci si všimli, že pri tej prvej prestávke tie nápady, tipy, odporúčania od manažéra častokrát zmenia hru a pomôžu tomu tímu. Je to pravda. Tam tí tréneri to začali výborne využívať a ja si myslím, že toto keby sa spýtaš nejakého trénera, ktorý ti tu sedí, tak podľa mňa on ti dá za pravdu, že mu sa to páči, že vie si tam niečo povedať svoje a z tohto pohľadu v tom nevidím problém, ale tak je to taký americký štýl. Smiali sme sa, že nie 2 polčasy, ale 4 štvrtiny ako v basketbale a miestami to tak pôsobí, ale tréneri si to podľa mňa pochvalujú asi tiež. Uvidíme, aké bude finále. Tam ešte nie sme samozrejme 19.7., ale vieme a hovoríme o tom viackrát, že to finále bude mať úplne iný priebeh, čo sa týka reklamných prestávok, halftime show a tak ďalej a tak ďalej. Kto ešte máme čas rozobrať potom neskôr, hlavne vy komentátori, samozrejme, bude to veľký extrém. No tak poďme na ďalšiu ukážku, aby sme si pripomenuli, chlapci, to, že zhodneme sa na tom, že vypadnutie Nemecka a Holandska je zatiaľ takým najväčším negatívnym šokom. Každý z nich mal iný príbeh, samozrejme, ale nás, ktorí fandíme aj európskemu futbalu, to trošku mrzí, nie? Za mňa určite áno. Je to v rámci tých mien a historicky veľkých úspechov týchto tímov určite veľké prekvapenie. Aj v rámci toho, čo sa očakávalo po tých generačných obmenách, ktorými si prešli obidva tímy. A určite očakávali to, že minimálne to štvrťfinále by z toho malo byť. V prípade Holandska, Nemci samozrejme vždy idú s tými najvyššími cieľmi. Ale ja by som možno ešte trošičku pridal, pretože keď si hovoril o tom najväčšom sklamaní, mne vždy napadnú príbehy najmä zo skupiny A. A teda tie výkony českej reprezentácie a Južnej Kórey, že to mala byť jedna z tých možno najzaujímavejších a najvyrovnanejších skupín. A teraz sa o nej hovorí ako o tej, ktorá bola výkonnostne jednoznačne najslabšia. A to je niečo, čo ma tiež tak celkom sklamalo. O Nemecku sa hovorí, že je to také turnajové mužstvo, ale už je to taká fráza, ktorá sa hovorí roky, už to neplatí a skončilo teda nielen Nemecko, ale skončil aj Manuel Neuer napríklad. Asi
asi skončí aj tréner nemecký a najnovšie klebety hovoria, že by tú nemeckú repre mal prevziať Jürgen Klopp. Vieme si to predstaviť? Ako fanúšik Borussia Dortmund absolútne. Spomína sa tam aj Oliver Glasner, ktorý trénoval Crystal Palace. A tak má sa rozhodnúť v najbližších dňoch. Tu už myslím, že 5-6 trénerov, ktorí dostali kopačky počas a po tomto šampionáte, takže neprekvapilo by ma, ak by bol Julian Nagelsmann ďalší v poradí. Ale ja musím trošku aj zohľadniť to, že Nemci majú fakt, že slabú generáciu tie posledné roky a mňa to veľmi mrzí. Stred pola, ty ideš od hráčov, ako boli Balak, Schweinsteiger, zrazu na Pavloviča s mečom. Akože nechcem znehodnocovať ich kvality. Ale nie je to, čo Nemci mali. Na krajoch obrany ti tam chýba taký Filip Lahm, povedzme si úprimne, Kimmich tam hrá, ktorý ani nehráva na poste pravého obrancu v klube, ale v reprezentácii musí. A čo predviedli Sané a Musiala bez formy, tak to bol veľký faul. Holandsko bolo tipované za takého čierneho koníka, dokonca istý nemecký matematik prognozoval, ale to sú také tie internetové, kadejaké bulvárne klebety, že teda vyhrajú celý šampionát a opäť to prekliatie v penaltovom rozstrele s Marokom. Ak dobre hovorím, z 8 pokusov až 4 hráči nedali, alebo 5 možno, čiže veľmi extrémny penaltový rozstrel. Prežilo Maroko svoju klinickú smrť a vidíme Maroko ako takého afrického čierneho koňa, že môže ísť ešte ďaleko a vysoko v tom turnaji? No za mňa osobne prežilo klinickú smrť pri tej nemohúcnosti v ofenzíve, najmä pri tej snahe vyrovnať stav stretnutia a skúsiť to na závere vygradovať, čo do posledných minút až na tú jednu gólovú výnimku vôbec nefungovalo. Potom už v predĺžení to bol súboj nervov, iba jedna veľká šanca. Ale zároveň Maroko ukázalo, že je to proste tým, ako si spomínal už tú frázu, ten turnajový, že sa na to vie pripraviť, že vie už aj v tom domácom kontinentálnom prostredí, aj v tomto si poradiť s tými papierovo silnejšími tímami. No a Holanďania tí za mňa osobne pristúpili k tomu zápasu až príliš takticky a opatrne. Ja som očakával, že budú veľmi dominantní v krídelných priestoroch a nakoniec tam tí hráči za celý zápas ani nedostali poriadne priestor ukázať to. Nadviažem ešte na tie konce trénerov, pretože je to taká, slušnosť, alebo taká zvláštny teraz trend, že len čo vypadne tým, hneď tréner skončí. Dnes ráno Ekvádor, tréner skončil. Koeman, vypadlo Holandsko, skončil. A tak ďalej. Tunisko, to bol úplný brutál, že hneď po prvom výprasku 5-1 hneď odvolali. To si myslím, že už bolo tak trošku za čiarou, to je také neúctivé. Bodaj by sa to aj do politiky prenieslo, že? Ale potom je to aj taký pán Koube, ktorý si on sám povie, že on skončí, keďže tam myslím, že to malo byť tak, že on mal pokračovať. Nakoniec ale povedal, že ustúpi z tej pozície a dáva prednosť niekomu inému. Veľa negatívnych správ prichádza z Českej republiky, veľmi takých akože až komických, zvláštnych. Nechcem sa do toho montovať, ale napríklad vyjadrenia Pavla Nedvieda hneď na letisku ešte, že všetko je v poriadku, pokračujeme, pán Koubek má zmluvu na 2,5 roka, nič sa meniť nebude, bum, na druhý deň skončil. Takže je tam teda veľké peklo. Máte nejaký tip, kto by možno mohol prevziať Českú repre? Ja nechcem brať tip nášho experta, jedného televízneho, ktorý dokonca odporúčil Francesca Calzonu. Keďže spomínal, že veľmi by sa mu páčilo ako Francesco Calzona, ktorý by vedel s tímom, ktorý má slušných hráčov, ale chýba im tam herný systém, chýba im tam práve tá futbalovosť, ktorú neukázali na tomto šampionáte, tak Calzona by to podľa neho mohol zvládnuť. No poďme ďalej, aby sme si povedali aj a pripomenuli isté sklamania, ktoré nás možno tak trošku zaskočili. A to je Marcelo Bielsa a tým Uruguay, ktorý mal celkovo nevydarený šampionát. Asi aj také rôzne, možno personálne problémy z kabíny vychádzali, také rôzne klebety, tak poprosíme ďalšiu ukážku, lebo Marcelo Bielsa je taká zvláštna persona, ktorá delí tých fanúšikov a my máme naschvál na obrazovke aj takú fotku jeho, kedy trucoval aj pri Media Day, pri fotení, kde toto sa mi už zdá trošku také, že veď predsa len trénoval takmer na celom svete, má vek, má skúsenosti, mohol by byť viacej tak nad vecou, by som povedal, a on ešte aj pri tom fotení sa nepozrel do kamery, do foťáku. Ako hodnotíte vy Marcela Bielsu?
No poď ty si sa na to tešil. No, tak poď, teba nech náš kolega nemá rád. Poď zjazdi mu ho. Karol Jakubovič, určite mu toto práve pošlem túto časť. My sme mali práve s kolegom Karolom Jakubovičom takú vášnivo komediálnu výmenu o Marcelovi Bielsovi, keďže Karol ho má veľmi rád z pôsobenia v druhej najvyššej anglickej súťaži. Áno, v Líci. Ale ja beriem ako Marcela Bielsu, ako trénera, ktorý tam niečo dokázal, ale nemá väčší úspech na inej úrovni. Ja keď sa pozriem na ten Uruguay, on nedominoval v tých zápasoch. Ja som mal štúdio zápasu medzi Uruguayom a Saudskou Arábiou. Saudská Arábia vyrovnaný super, pre neho Cape Verde trápenie, to isté Španielsko. Ťažko kontrolovali zápas a Marcelo Bielsa je za mňa tréner, ktorý niečo dokáže s takým tým bojovným, húževnatým tímom, ktorý je zložený z nejakých priemerných, podpriemerných hráčov, čo majú nízke ega. Ale to Uruguay nie je. To tam môže výjsť na nejakú druhú anglickú ligu, ale nie podľa mňa na takúto úroveň. A druhá vec, čo mi príde, Marcelo Bielsa pri všetkých týchto problémoch na trávniku robí ďalšie problémy mimo ihriska. On berie tých hráčov, že sú čisto len futbalisti, že to nie sú iba ľudia. On musí pochopiť, že oni majú vlastné emócie, vlastné problémy, ako my máme. A jednoducho on aj v tej jednej odpovedi povedal, že títo 100 miliónoví hráči, že musia niečo hrať, ale to nie sú len 100 miliónoví hráči, to sú proste ľudia. A mne tam chýba na ňom taký ten ľudský prístup. A ja by som aj dal takú možno paralelu, keďže Marcelo Bielsa mal taký zaujímavý ten rozhovor po tom vypadnutí, keď trošku vypenil na kameramana. Áno, to som chcel spomenúť. No a mne potom tak nevždy pri takomto momente vyjde na jeden tréner, náš súčasný reprezentačný Vladimír Weiss, s ktorým som si za posledný rok a pol tiež zažil svoje. A tiež trénera Vladimíra Weissa mnohí berú ako za takého namosúreného pána, čo podľa mňa Marcelo Bielsa ukázal, ale zasa tréner Vladimír Weiss tomu proste záleží na tých hráčoch. On aj proste povedal, že mňa tí hráči nemusia milovať, ale nemôžu ma nenávidieť. Jednoducho. A ja si myslím, že Marcelo Bielsa toto v sebe nemá, jemu to je viac menej jedno. On chce iba od tých hráčov, aby hrali, ale vníma ich podľa mňa ako nejaké stroje na trávniku a tým Uruguay, kde musíš dať Federikovi Valverdemu ako jednému z najlepších stredopoliarov na svete nejakú voľnosť na tom trávniku, tak to Bielsa nevie pochopiť. Ale sa ti uľavilo, čo? Toľko na Bielsu nakladať. Michal, poď. Ja si myslím, že by som to možno trošku zmiernil. Ja ho vidím aj trošku v pozitívnejšom svetle, že viem si predstaviť v rámci toho štýlu, ktorý chce vštiepiť svojmu tímu, ako k tomu pristupuje, že má v sebe aj niečo vizionárske a opäť trošku odbočím k tomu českému tímu. Ja som už po prvom zápase v spojitosti s českým tímom hovoril o tom, že Koubek ako by chcel hrať herným štýlom, na ktorých nemá hráčov. A o Bielsu mám presne ten istý pocit, že niečo chce, on možno niečo v hlave má, on možno má nejakú predstavu, ale presne ako ty si hovoril, či už je to z toho ľudského hľadiska, či už je to z toho ich herného hľadiska, štýlu, čomu sa dokážu a nedokážu prispôsobiť, že on proste ten tím na to, čo by chcel, nemá. A čo hovorí jeho najväčší pre neprospech je presne ten súčet všetkých úspechov. 90. roky, 3-krát šampión domácej súťaže, možno nejaká drobnosť, postup z Championship a skončili sme. 30 rokov nič. Posledná návratka na tému Marcelo Bielsa. Vy ste ho videli za posledné 2 roky sa usmiať niekedy, alebo povedať niečo veselé, vtipné a nie. Takže je to taký nahnevaný muž, by som to povedal tak. Nechajme to tak a poďme na ďalšiu tému. Poprosíme inú ukážku, veľmi pozitívnu a prekvapujúcu. A to je postup afrických tímov, alebo ich úspech. Že vlastne z 10 tímov 9 postúpilo zo základných skupín. Ak teda hovoríme, že iba Tunisko vyhorelo, doslova aj herne, aj teda výsledkovo, ale Afrika naozaj je na vzostupe a produkuje nielen zaujímavé tímy, ale aj hráčov pre iné svetové kluby. Tak ako hodnotíte vy zatiaľ africkú cestu? Ja som si to pozeral aj trošku bližšie, že ako to vyzeralo po tej skupinovej časti. Tam vlastne 7 azijských zástupcov, ktorí vypadli, 4 americkí, 3 európsky, 1 z Oceánie a 1 teda z Afriky, čo je výborná bilancia. Ale ja som sa tak trošku aj bližšie pozrel na tie skupiny a mne tam vlastne doplo, že iba prekvapenie spomedzi tých afrických tímov boli za mňa 2. Cape Verde,
pred Uruguayom a Saudskou Arábiou a Juhoafrická republika. Tam som typoval, že pôjde vyššie Česko a samozrejme Kórea. Ale Súhlasím. za mňa ostatné africké týmy absolútne žiadne prekvapenie, že sú tam. Michal? Za mňa osobne to bola už len otázka času. Ja som v podstate akože od decka bol takým fanúšikom a bol som v očakávaní toho, kam to bude smerovať. Aj vzhľadom na to, aké sú tam predsa len tie medzinárodné prílevy niekoľkých miliónov pre rozvoj toho futbalu v jednotlivých regiónoch, keďže aby som to teraz hnusne povedal, v tej Afrike vo viacerých regiónoch tí deti už nemajú čo iné robiť, ako sa venovať iba tomu futbalu. A bol tam rozvoj lepších investícií, tej infraštruktúry pre výchovu mládeže. Veľmi veľa futbalistov ťaží z toho, že sú narodení niekde inde. Vo Číne, v európskom rodisku, priestore, Holandsko, Belgicko, Francúzsko. Tam získali ten futbalový talent a nadanie a dokázali ho rozvíjať. A to všetko, keď sa spojí, plus s tou aj solidnou fyziológiou, povedzme si úprimne. Určite, bez debaty, áno. Proste tak to je. Áno. Nech už to pre niekoho znie akokoľvek, tak proste je to fakt. A to, keď sa spojí so zlepšenou technickosťou a dobrým mixom toho tímu, ako napríklad v prípade Maroka, tak vidíme, že sa z toho dajú uhrať solidné výsledky. Súhlasím, pretože bola to naozaj asi už iba otázka času, že tá sila afrického futbalu sa musí ukázať a sa to tak celé zomklo. A naozaj, ak postupí 9 tímov z 10, tak to je veľmi silný signál, že tá kvalita tam je. Asi taká tá najsilnejšia africká škola, alebo momentálna kvalita je, dajme tomuto Maroko, Egypt, Senegal, hej, možno Kongo je v takej nižšej lige, alebo trošku nižšie, ale takým najpríjemnejším prekvapením sú naozaj tie Kapverdy, aj celý ten príbeh o nich, ako prišli, odkiaľ sú, akých hráčov tam majú. Téma, ten brankár Vizíňa, Votíňa, či ako sa volá, Vozíňa, som to domotal, hej. Neuveriteľné. A je to istý šaman z Afriky, samozrejme, ktorý hovorí, pozor, najväčší šok nás ešte len čaká, pretože Kapverdy vyradia Argentínu. Počuli ste to? Neviem, čo berie, To by bol šok. ale... Nie, ja som chcel práve, keď tu Mišo spomínal tie dôvody týchto afrických úspechov, ja som chcel práve, že nejaké šamanstvo, hej, my nikdy nevieme, že čo oni tam pečú, že či tam nemajú nejaký kalich teraz v Afrike, tam prihadzujú nejaké Ale to sme videli na nohy. obrazovkách, veď predsa ako tam trúsil ten tým, alebo čo, vidíš. a Harry Kane vtedy naozaj nepremenil, nedal, hej, potom ho odčaroval a Harry Kane dal zase. To ja by som nebral na ľahkú váhu, plus ešte musíš brať do úvahy, keď hráš s africkým tímom, o 3 uteráky viac. Videli sme, čo sa stalo na africkom šampionáte národov. To netreba podceňovať týchto súperov. Chlapci, poďme na vysnívané finále. Poprosíme o ďalšiu ukážku na tzv. Hollywoodský scenár. Všetci o tom hovoríme, snívame, áno alebo nie. Pavúk to zatiaľ umožňuje. Naozaj 19.7. vo finále. A síce Messi a Ronaldo. Nastane tento ikonický moment. Veríte tomu? A teraz ja naštvem iného nášho kolegu, ja to preberiem na seba. Poď. Pozdravujem Tomáša Horváta. Za mňa Portugalsko nebude ani v semifinále. Takže ja si myslím, že nie. OK, dobre. Bola by to fakt krásna záverečná kapitola tej knihy rivality medzi Messim a Ronaldom, ale ja vidím Portugalsko v semifinále, ale nie vo finále, keď som si tvoril ten breky, takže ja to nevidím na to finále, ale myslím si, že každý futbalový fanúšik by to chcel vidieť. Toto. Áno, dodám. Samozrejme nie, že by som si to neprial. Bolo by to úplne úžasné vyvrcholenie. Bez debaty, tak poviem aj ja svoj teda tip. Rovnako si to želám, ako my všetci, futbaloví romantici, aby tento last dance ešte raz nastal, ale nemyslím si to, nenastane tento scenár. Ja v mojich prepočtoch mám v finále stále, za ktorým si stojím, Argentína-Francúzsko. To je môj tip, že to takto celé dopadne. Kto vyhrá, uvidíme, ale ja tento pavúk vidím nasledovne. No dobre, chlapci, tak poďme na poslednú ukážku, ktorú tu máme, lebo zatiaľ, ak hovoríme o kurzoch, o najväčších favoritoch, tak Leble aj podľa asi nielen stávkových kancelárií, ale aj podľa toho, čo hrajú zatiaľ, tak sú najväčším kandidátom na celkový triumf. Kurs na úrovni 3,9. Bol 6, bol 4, už je pod 4. Pretože naozaj faktor Mbappé. 18 zápasov na majstrovstvách sveta, 18 gólov. A k tomu kombinácia okolo neho Olise, Dembele, Barcola, ale aj vzadu, stred a tak ďalej. Celkovo ide z nich dobrá energia. Ja nehovorím, že vyhrajú, ale sú silný kandidát na postup do finále. Zhodneme sa na tom? Jednoznačne ich mám na tom prvom mieste favorita, aj keď som pozeral včera optu.
oni len postúpili s tým Švédskom len do 8 finále a oni už majú 30% šancu vyhrať ten turnaj podľa opty. To je šialené číslo podľa mňa. Ale keď som pozeral ten zápas so Švédskom, tak ja som si položil fakt takú otázku a podľa mňa len rečnícku. Proste ako to zastaviť, ten ofenzívny val Francúzska. Však to je neuveriteľné. Aj Olise, čo si tam robí, on si hrá podľa mňa ešte len na nejakých 80-70%, aj tak tam dominuje. A to, čo predvádza Kylian Mbappé, to je wow. Za mňa Švédi neboli to práve meritko. Ja som to už spomínal, že ja som mal voči ním výkonnostnú averziu, odkedy som videl finále play-off proti Poľsku. Okay, 94 minút ťahali nohy a nevedia, ako dali tie 3 góly, ktoré dali. A nezaslúžene postúpili celkovo na šampionát, áno? Ale tak ako nezaslúžene. Okay, dali tie 3 góly a postúpili. Dobre, ale s 2 bodmi z kvalifikácie. Ja mám stále... Ale uhrali Ligu národov. Áno, uhrali. Tiež, každý má to svoje. Prepáč, ja len doplním. Ja vidím obrovskú výhodu v tom, ako často cirkulovali internetom tie zostavy, kde bolo na každú pozíciu napísaných 4 až 5 mien a že aké široké to má Francúzsko v rámci zloženia tímu. Na jednej strane áno, je to trošičku pritiahnuté za vlasy. Nie každý hráč je adekvátnou náhradou toho v zozname pred ním. Na druhej strane, keby sme tú zostavu Francúzska preskladali do akejkoľvek inej formácie od 3-4-3, 4-3-3, 3-5-2 a neviem čo všetko, čo si tu ešte môžeme vymyslieť, ja si myslím, že Francúzsko je v tomto práve najsilnejšie. Čokoľvek Didier Deschamps bude potrebovať upraviť počas turnaja, počas zle vyvíjajúceho sa zápasu, on má na to dokonalé nástroje. No, my sme sa rozprávali o tom Marcelovi Bielsovi a Didier Deschamps, ktorý má zasa naopak s tými hráčmi fantastický vzťah aj po tom zápase so Švédskom, keď striedal Kyliana Mbappého, ten jeden moment, keď sa mu poklonil, ako schádzal z ihriska, to bolo na nezaplatenie. Doplním ťa, lebo Francúzov ja sledujem roky, je to taká moja srdcovka, veď sedím tu v peknom maďarskom drese, hej teda. Zo srandy, áno, ide z nich dobrá energia konečne a ak predtým boli možno tiež nejaké skupinky a problémy a tak ďalej, zatiaľ to vyzerá, že je tam dobrá energia, že aj za tým Deschampsom si stoja a ak by sme mohli nielen chváliť Francúzov, ale poďme ešte takú nejakú, že nejaké mínus. Vidíte v tom tíme, v skladbe toho týmu nejakú pozíciu alebo hráča, ktorý nemá úplne najlepšie výkony? Keď sa pozriem na tú obranu, tak tá je fantastická. Neviem, či Meňan zatiaľ vôbec spravil nejaký ten väčší kicks. To je možno ten post, ten Meňan, že to je taký akoby... A kto robí dvojku Meňanovi? To neviem teraz. A teraz mi napadne. Tam je dvojka Meňana. Dobre, neviem. No, Francúzi každopádne asi najväčší kandidát. Ešte raz, nie je možno na celkový triumf, ale teda bookmakeri hovoria, že áno. Ja tipujem, že pôjdu aspoň do finále, hej? Zhodneme sa na... Ja vravím, že to vyhrajú celé. Dobre? Podľa mňa to tiež vyhrajú. Dobre. Ale už som tu bol v tomto podcaste. Viete, ako tipujem. Neviem, či si pamätajú, ale však máme z toho zábavu. Chlapci, čaká nás ešte ale iný súboj. Nedeľa prinesie veľmi atraktívnu bitku Brazília versus Nórsko. A toto je aj taký mikrosúboj, že napríklad Gabriel versus Haaland, to sa nám z anglickej ligy Manchester City Arsenal, takýto mikrosúboj tam objaví. A štatistika je neuveriteľná. Oni sa stretli 2-krát na scéne majstrovstiev sveta a Brazília nevyhrala ani jeden zápas. Celkovo sa stretli 4-krát. Brazília nevyhrala ani jeden. Čiže tí Nóri, tá mágia tých Nórov, niečo tam je, aj historicky, aj momentálne. A tak ja si myslím, že toto by mohlo byť prekvapenie, a že by tí Nóri pri kurze 2,5, že by vyradili Brazíliu. Ja už som typoval, že Japonci pošlú domov Brazíliu, priznám sa. Áno. Takže to ale nebolo ďaleko. A neviem, to norské veslovanie, to má nejakú tú auru, ale či dokážu zdolať Brazíliu. Ja som sa hlavne tešil, že v tej skupinovej fáze sme mali ten šláger, bol Norsko, Francúzsko. Som sa tešil, Haaland, Saliba, nakoniec ani jeden nehral. Teraz zasa môže byť teda ten súboj Arsenal proti Manchesteru City, na ktorý sa veľmi teším, ale tak to nebude iba o Haalandovi, ak teda treba zastaviť tú brazílskú ofenzívu. Ja si myslím, že Nóri môžu byť typologicky celkom podobný tomu Japonsku s ešte silnejšou defenzívou a väčším nebezpečenstvom vpredu. A tým myslím charakter toho ťažiska hry, najmä v strede poľa, aký majú, že tých Japoncov v tomto podľa mňa budú vedieť napodobiť a tým pádom byť podobne nepríjemný v Brazílii. Lebo ak hovoríme o že čierny kôň pred šampionátom, tak Nóri boli pasovaní stále mnohými odborníkmi za takého čierneho koňa. Ide z nich tiež dobrá energia. Momentálne ten tým je v laufe a Brazília je, poviem to tak,
je hrateľná. Nemá úplne presvedčivé výkony. To neznamená, že Brazília nemá šancu postúpiť, samozrejme. Ale ja by som, chlapci, takto na diaľku, keďže to veslovanie sa nám páči, poďme, dajme si tých Nórov, dajme si jedno rú, poďme si, sme tu 3-krát, dajme si rú. Ja to odštartujem. Splníš sen, ja som si to fakt chcel vyskúšať. Hej, dobre, tak ideme. Ja to len, že tliesknem, že... Rú. No, a rú. Dobre. Tak uvidíme, či postúpia Nóri, či sme im dali na diaľku takúto nejakú energiu. Zvládli sme to aj bez kotrmelca. Áno, dobre. Chlapci, tipovať môžeme? Skúsime niečo áno, aby sme nevyšli z cviku, ako sa hovorí. Tak tu máš seriózneho typera, so mnou sa pobavíš. Dobre. No tak poprosíme o ďalšiu ukážku. Máme zápasy, chlapci, ktoré nás o pár dní čakajú. Začneme tým asi najväčším šlágrom, alebo tým Last Dance, o ktorom sme teda hovorili. Portugalsko versus Chorvátsko. Kurzy v prospech Portugalska, približne 1,5. Na Modriča a spol na úrovni 3. Ja sa pýtam, Gianni Infantino, keby nás počul, nedá sa vybaviť výnimka, že obaja by postúpili? Nedá sa, čo? Bolo by to pekné. Dobre, chlapci, tak kto postúpi podľa vás? Ja si myslím, že Portugalsko. Ja to vidím na tesnú výhru Portugalska, ale fakt, že tesnú. Chorváti sú playoff tým za mňa tých posledných šampionátov, ale mal som ich v zápase s Panamou a už musím povedať, že už im odzvoňuje. Ja sa tiež prikláňam k tomu, že asi aj ten futbal potrebuje Ronalda a ten príbeh, aby teda hollywoodský scenár nejako fungoval ďalej. Ja to poviem takto, že fandím Chorvátom, ale postupí Portugalsko. Dobre, na tom sa zhodneme? Asi Ja mám zase bližšie k tomu Portugalsku, OK. predsa len aj napriek tomu, čo som predtým povedal. Ja mám pekné zážitky na Zrče, takže... Tak poďme na ďalší súboj, v ktorom asi vidíme favorita všetci, na tom sa zhodneme. Kolumbia hostí Ghanu. Tie kurzy sú až veľmi v prospech Kolumbie. 1,2, hovoríme stále o postupe, lenže kto vyradí koho, kto postupí. A 4 približne na Ghanu. Aj keď za Ghanu, však tam je ten Semeňo, tam je Thomas Partey a neviem kto ešte, hej. Tak čo, postupí Kolumbia? Podľa mňa áno. Ja to zase nevidím až tak celkom jednoznačne. Myslím si, že by to mohlo byť oveľa tesnejšie, ale áno, tá Kolumbia je podstatne dominantnejšia. Ja práve tými individualitami, ktoré tam má Ghana, tak vidím Kolumbiu, ale nejako po predložení a ten ghanský gólik tam niekde bude. Oba týmy gól, to by sme mohli dať na tiket, že? Oba týmy gól, dobre, OK, dohodnuté. Tak BetBuilder, oba týmy gól, ja neviem, Semeňo gól konkrétne, hej, a postup Kolumbia, hej? To znie fajn. Dobre. No poďme na tretí súboj. Kanada, Maroko, v ktorom sa asi zhodneme, že Maroko potvrdí tú aj momentálnu formu, ale hlavne kvalitu a skúsenosti, že Maroko by mohlo vyradiť tú Kanadu, ktorá má za sebou skvelú vôbec skúsenosť a historický krok a že to bude pre Kanadu posledný súboj na šampionáte. Áno? Fanušikovský, prijal by som to tej Kanade. Veľmi sledoval som to budovanie toho týmu za posledné roky a to ich napredovanie, ako sa sústredili na to, že chceli byť doma veľmi úspešní. A myslím si, že sú radi, čo sa žreb majú a čo majú za super oproti tomu, čo by tam mohlo ešte hroziť. Aj keď, jasné, sú si vedomí toho, čo Maroko je zač. A teraz v obrovských úvazovkách, odborne, futbalovo, jednoznačne Maroko. Ja vidím práve všetky tie hostiteľské krajiny, že postúpia do toho 8 finále, ale pre všetky to bude konečné, respektíve tak mi to vychádza v tom mojom brackete a túto vidím z týchto troch zápasov asi najjednoznačnejšie na strane Maroka. Chlapci, zhodli sme sa, ja to vidím úplne rovnako. Ja to len krátko zrekapitulujem. Na tiket majstrovstva sveta ponúkame takúto kombináciu. Last Dance, Portugalsko a Chorvátsko nemôžu obaja, ale zhodneme sa na tom, že postupí asi Ronaldo a Portugalsko. Kolumbia, Ghana, tipujeme oba týmy gól, vyrovnaný súboj a veríme viacej Kolumbii. A v súboji Kanada, Maroko za nás tutovka, postup Maročanov na tiket. Dobre? No a keď už sme sa takto rozbehli a mohli by sme si naozaj tipnúť, či už to finále snov, alebo samotného víťaza majstrovstiev sveta, tak chlapci, poďme ešte raz také kolečko, ako to vidíte vy. Kto vyhrá majstrovstvá sveta, alebo aké finále by si chcel? Ja si myslím, že to vyhrajú Francúzi a ospravedlňujem sa za svoju nepripravenosť. Neviem, ako vychádza pavúk. Neviem, či to tak úplne vyjde, ale ja som proste dlhodobo typoval finále Francúzsko-Argentína alebo Francúzsko-Španielsko.
No, môže tam výjsť to Francúzsko-Argentína, ja si to neprajem, videli sme to naposledy, aj keď to bol výborný zápas, ale áno, mať finále Argentína-Portugalsko chce asi každý, ale z pohľadu tej futbalovej krásy a zaujímavosti pre súčasnú generáciu, mi to tam vychádza na to Francúzsko-Anglicko a to by som si veľmi prijal. Dobre, tipujeme, dobre. Ja zostávam pri tom svojom a síce, že v finále bude Argentína-Francúzsko a tipujem, že Francúzsko sa stane majstrom sveta. To sa tiež asi po väčšine zhodneme. Chlapci, ešte som sa chcel opýtať, ale nie ani tak úplne, že vo svojom mene, ale v mene aj iných fanúšikov. A už som sa ťa to pýtal, Michal, keď si tu bol, že vy ste takí poctiví a slušní, že vy komentujete všetko super a stále začínate, že a Brazília hrá v žltom a hrá sprava doľava a ten je ten a ten a ten. Ja len teda poviem informáciu za komunitu fanúšikov v rôznych krčmách napríklad. A teraz tá spätná väzba, oni hovoria, ale ček, a to slušne, hej, že ale však ja viem, kto je kto. Čo mi to tu hovorí? Prečo to stále robíte? Ja viem, že je to slušné, lebo sa slúši, patrí, kedysi toto, hento, tamto. Ale ľudia hovoria, že nemusíte, chlapci. Však my vieme, kde je doľava, doprava. My vieme, kto je modrý, kto je červený. Ako to hodnotíte vy? No? Poď ty. No, ja viem, že to rozoberáte častokrát, ale... Ja som dostal už taký feedback v minulosti od hokejového kolegu Stana Benčata. Áno. A ten mi povedal, že radšej nech to nerobím, tak už sa toho úprimne, ja osobne sa toho už stránim. Hej. A ja to tiež nerobím. Viem. My máme vyslovene kolegu jedného, ale som na to navyknutý, pretože viem, že je to jeho štandard, ktorým sa on akoby dostane do tej hladiny alfa komentovania toho zápasu. A ja osobne poukážem na farbu dresu, hlavne keď sú to týmy, ktoré nie sú až tak známe. Pri Brazílii si to asi odpustím. Hej? Ale keď je tam nejaké to Curaçao, takýto, tak na to poukážem. Ale určite nehovorím, kto odkiaľ kam útočí. Chlapci, ja to hovorím zo srandy, aby ste vedeli fanúšikovsky, veď sme všetci na jednej lodi. Dôležité je, že vás to baví, nás to baví. Nie, to by ti dávame tip. Áno. Potiahni tu ďalších kolegov, nech sa obhaja. Ale neboj sa, vyvaríme ich, jasné, trošku ich. Dnes to hodili na nás, videli, že sa dá, môžu. Tu 2 stoličky sú pripravené. No dobre, chlapci, tak na záver ešte veľa síl, veľa kávy, lebo asi budete tie zápasy potrebovať ďalej, veľa energie pochopiteľne. Ja si prihriem polievočku, že aj veľa víťazných tiketov, aby nás to teda bavilo, pochopiteľne až do ďalších dní, ale tie časy vysielacie už budú lepšie, pretože budú viacej európskejšie, že? No, ja si viac aj prajem trošku pekne vyspaných hodín. Aj to a hlavne ich bude trošičku menej. Pokojne nech sa hrá aj každý deň o 4 ráno z pracovného hľadiska, ale že sa medzi tým bude dať už oddychnúť. Tak, dobre. Ďakujem ešte raz za Jojšport, kamaráti a kolegovia, ktorí komentujú. Neviem, či dobre tipujú. Uvidíme, ako nám vyšiel dnešný tiket. Takže Michal Maťašovský, ďakujem ešte raz. Ďakujem aj ja. Martin Kozinka, ďakujem. Ďakujem aj ja. No a vám všetkým odkazujem, že futbal je na Jojke, ale to my všetci vieme, že nás to baví a že nás to bude baviť aj v ďalších dňoch a týždňoch. Budeme tu opäť o týždeň a samozrejme zadarmo.